Ahoj, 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 tu je opäť Citron, vítam ťa u nového videa. Neviem, či to nazvať reakciou alebo skôr vyjadrením, pretože po 2 rokoch tu máme Pataka, ktorý sa zobudil a zistil, že ja som na ňo robil reakciu, takže spravil reakciu aj on na mňa. Čiže reakcia na reakciu na reakciu, môže byť. A teda my si pôjdeme teda pozrieť to jeho video a teda zistíme, ako na mňa zareagoval, čo si o mne myslí a tak podobne. Inak dajte do komentáru vidieť, či sa vám páčia videá s webkou, pretože toto je prvý raz, čo používam webku. Takže ak sa niekomu bude páčiť, tak ju budem používať aj naďalej, napríklad v mojich herných videách a podobne. Teraz sa ale presuňme na Patakové video. Ja už mám aj slúchadlá ready, takže sa môžeme teda vrhnúť už na to, ako Patak na mňa zareagoval. Budem reagovať tak postupne na to, čo on hovorí a posnažím sa podrobne povedať niektoré veci, uvidíme, ako sa mi to podarí. Tuto na začiatok mohol dať statický záber, pretože toto hýbanie hore-dole je strašne rušivý element a mne to trhá oči. Ale nevadí, je to asi jeho štýl, tak poďme ďalej. Paťo, tá fotka sa dá stiahnuť. Mohol by si ju stiahnuť. Hodíš si ju tam. Normálne. Nemusíš vyrezať z YouTube. Dá sa stiahnuť. Ale ty to nemôžeš spraviť, pretože používaš Power Director a celé toto robíš na mobile. Čo už? Špecificky v tom, neviem čom, ale som špecificky v tom. Dobre, tak som špecificky v tom. OK. Nezlepšuje. Neviem, ako v mysle to myslí, ale OK. Ja si myslím, že svojou tvorbou sa posúvam stále. Využívam vždy iný štýl točenia na každé iné video. Aj keď, no, v posledných videách mikrofón trošku hapruje, ale myslím si, že vedíte, to robím nejako, aby ho bolo počuť dobre. Keby niekoho zaujíma, čo je to za mikrofón, tak Connected CMI 9010 BK, akože Black edícia. A mohol by si vybrať lepší štýl než vypípavanie. Dokonca to nemusíš ani vypípavať, povedz, že to mám totálne piči. Netuším, na čom sa smeješ, moje, ale však dobre. A kúkaj videa spred roka. Nech sa ľúbi. Paťo, jasné, že to nikto nebude počuť, pustíš tam random songu, ty do toho hovoríš. A ešte 100% si vypol zvuk toho videa. Najskôr povieš, že je to dobré a potom je to o ničom. Jaké to je teda? Premýšľaj trošku nad vetami, ktoré povieš.
Paťo, mohol by si to robiť a môžeš to robiť. Nikto ti nezakazuje. Kľudne to rob. To, čo dáš na YouTube a na svoj kanál, je tvoja tvorba. Je úplne free. Akurát pri tvojom kanále tak lepší obsah má aj moja Steam Library. To je ten problém. Tento mikrofón není počuť v poslednej dobe moc dobre na nahrávaní, netuším prečo, pretože na Discorde a všetkých podobných veciach funguje v pohode, akurát OBS s tým má problém. Netuším aký, skúšal som to napraviť, nič nepomohlo. Raško, ty mi budeš radiť do názvov videí. Ty, videl si niekedy svoj kanál? Sa spamätaj, Mojko. Ja to nechcem kúkať celé, pretože moje video potom nebude dávať význam. Pretože to si môžete pozrieť aj sami. Ja na to chcem len sa krátko vyjadriť, alebo teda zareagovať. Ale... Paťo, ľudia teba nepozerajú, že by chceli. Ty nemáš žiadnu fanbase. Ľudia ťa pozerajú, pretože si z teba robia piču. Moje videá majú málo zhliadnutí, pretože mňa pozerá len ten, kto si ma chce kúpnuť. Ja nemám zhliadnutia na to, že človek dojde, kúkne si, tento kokot spravil nové video, ide si z neho robiť piču. Tie komentáre, čo tam máš a všetko. To nie sú fanošikovia, to není fanbase. Spamätaj sa nad svojim obsahom a možno potom niečo vytvoríš, čo bude mať nejakú tú pôdu, na ktorej začnú tí tvoji fanošikovia k tebe zhliadať. Pretože momentálne si myslíš, že si tu, ale takto padáš. Je jedno, že máš zliadnutia, tak to padáš. Pretože ty nemáš fanošikov, teba si človek kúkne z toho, že chce vidieť, čo tento kokot zas dojebal. Čo tento kokot zas spravil. To je preto teba ľudia pozerajú. Ty nemáš fanošikov. Prepač, nemáš. Ja sa presuniem niekam, kde si pozerá moje staršie videá. No, ešte to pozoroval Mika. Bráško, nechceš to robiť ten YouTube za mňa? Počúvaj ma. Nechceš ho robiť za mňa náhodou? Trošku. Lebo bolo by to fajn, keby robíš YouTube za mňa. Vieš o tom? Rob mi názvy videí, rob mi náhľadovky, rob mi videa. Vieš čo, ešte aj pozdraví rob za mňa. Nahovor mi celé video, ja ho len vydám. Dobre? Ja ho len vydám. To bude celé, čo ja spravím. Braško, to video má zlý zvuk, povedal som to tam, že je tam dutý mikrofón z toho dôvodu, že mikrofón bol používaný z webkamery, na ktorú teraz nahrávam. Vtedy bol používaný len mikrofón
pretože som nemal k dispozícii žiadny iný. Predtým som videa nahrával štýlom, že som nahral zvuk na mobil a ten som dal do videa. Momentálne je to tak, že nahrávam tu zvuk, tam je video a celé to nahrávam na kompe. Čo je rozdiel medzi mňou a tebou? Ty nahrávaš zvuk, video, webku, všetko na mobile. Ešte to dáš do Power Directoru, ktorý ti tam dá ten watermark, aby bolo vidno, že ten kokot to robil v editore na mobile. Dobre. Jožko, mám Instagram, ale môj Instagram nemá nič spoločné s tým, čo robím na YouTube. Je to Instagram, na ktorý pridávam veci z môjho osobného života. Takže není dôvod to, aby som si pustil môj Instagram, ktorý je môj osobný, na mojom YouTube kanále. Ten môj Instagram má dosť followerov aj bez YouTube. A myslím si, že z YouTube by som tam ďalších nenahnal. Takže není to dôvod si ho tam pridávať. Ale ak ti to spraví radosť, hneď po tomto videu ti ho tam dám, aby si neplakal. Bráško, keď ťa bolí hlava, daj si Paralen. Zapí ho tou tvojou slanou vodou a íď spať. Môj kanál je na piču. Od tvojho kanálu má lepší obsah moja Steam library, už som ti to povedal, takže ja mám piči. Dobre guys, to by bolo z dnešného videa asi úplne všetko. Viac sa mi už nechce k nemu vyjadrovať, nebudem sa k nemu viac vyjadrovať. Toto stačilo, tuto to končí. A to je všetko, na Pataka už nemám ďalšie slova. Ja vám len prajem pekný prežitý Silvester, nový rok, všetko dobré do nového roka a poprosím rok bez Pataka.